Včerajší nálet spojencov v Iraku vyvolal reakcie na celom svete. Americké jednotky v Somálsku zvýšili pohotovosť. Silná búrka zasiahla pobrežie Severného mora. Odborový zväz KOVO sa stavia proti znižovaniu životnej úrovne občanov. KDH predstavilo kandidáta na post prezidenta. Krátky prehľad otvoril dnešné prvé vydanie Aktualít. Dobrý večer. Delegácia Národnej rady Slovenskej republiky, tvorená jej podpredsedom Jozefom Prokešom a predsedom zahraničného výboru Národnej rady Slovenskej republiky Ivanom Laluhom, dnes v Kodani v sprievode Charge d'Affaires veľvyslanectva Slovenskej republiky v Dánskom kráľovstve rokovala s delegáciou dánskeho parlamentu Folketingu, vedenou jeho prvým podpredsedom Henningom Rasmussenom. Rozhovory sa týkali spolupráce parlamentu oboch krajín v oblasti legislatívy s dôrazom na oblasť poľnohospodárstva, ekonomiky a bezpečnosti. Delegácia Národnej rady Slovenskej republiky sa v Kodani zúčastňuje na zasadaní stáleho výboru parlamentného zhromaždenia konferencie o bezpečnosti a spolupráci v Európe. Po včerajšom nálete spojencov na južný Irak Bagdad oznámil, že odvolá zákaz pristávania lietadiel OSN na svojom území. Zákaz, ktorý iracký vodca Saddam Hussein vydal minulý týždeň, zabránil príchodu tímu Organizácie spojených národov. Podľa rezolúcií OSN môžu inšpektori so svojimi lietadlami pristávať kdekoľvek na irackom území. Prezident Hussein na adresu západu povedal, že ozbrojené sily Iraku sa postavili na odpor agresorom, ktorí zautočili na vojenské ciele na juhu krajiny. Vyzval iracké ozbrojené sily na útok na každé lietadlo agresora, ktoré sa objaví na irackom nebi. Irak vyhlásil, že sa vzdá vpádov na kuvajtské územie, ale že nikdy nebude akceptovať zóny zákazu letov na juhu a na severe Iraku. Bielý dom zhodnotil nálet ako úspešný. Varoval sa Saddáma Husajna, že nálety sa môžu opakovať v akomkoľvek čase a môžu byť zacielené na dôležitejšie vojenské objekty, ako sú raketové batérie. USA tiež vyšlú do Kuvajtu okolo 1300 vojakov, aby Saddámovi ukázali, že nebudú tolerovať žiadne opakovanie irackej okupácie malého arabského štátu. Som prezidentom až do 20. januára a pokiaľ som vo funkcii, budem riadiť zahraničnú politiku a prijímať príslušné rozhodnutia, vyhlásil George Bush iba niekoľko hodín po bezpečnom návrate vyše 110 amerických a spojeneckých vojenských lietadiel z ich 30-minútového bombového náletu na raketové postavenia v južnom Iraku. Podľa slov amerického štátneho tajomníka, poslednú akciu spojencov v Iraku podporilo aj Rusko. Novozvolený americký prezident Bill Clinton konštatoval, že nevylučuje obnovenie pozemnej vojny proti Iraku, ak bude treba presadiť uplatnenie rezolúcií OSN. Súčasne však naznačil, že je pripravený na nový začiatok s prezidentom Saddámom Husajnom. Už 5 redaktorov pracovníkov Sarajevských novín Oslobodenie zahynulo v bosnianskej občianskej vojne. Informovala o tom medzinárodná skupina žurnalistov z organizácie Novinári bez hraníc. Ako sa hovorí v dnešnej správe, zatiaľ poslednou obeťou sa stala Karmela Stojanovičová, ktorú zastrelil v jej dome minulú nedeľu ostreľovač. Všetci ministri zahraničných vecí Európskeho spoločenstva sa zišli v Paríži, aby sa dohodli na opatreniach na úplnú izoláciu Srbska a Čiernej hory v prípade, ak nezačnú plniť závery ženevských rozhovorov o Bosne. Novinárov o tom informoval dánsky minister zahraničných vecí Uffe Ellemann-Jensen. Podľa agentúry Reuters, Srbi dostali od Európskeho spoločenstva 6 dní na to, aby bezpodmienečne začali dodržiavať dohody so Ženevy. Ináč sa proti ním budú uplatňovať sankcie OSN. Na severe a východe Bosny, ako aj v Sarajeve, pokračujú krvavé zrážky. Podľa bosnianskeho rozhlasu sa bojovalo najmä pri Gradačaci a Brčku. V noci prepukli ťažké boje aj v centre Sarajeva. Vo východnej Bosne zomrelo 51 detí od hladu a zimy. V Zepe, ktorá leží 60 km východne od Sarajeva, zomrelo ďalších 34 dospelých. V správach predstaviteľov OSN sa hovorí, že ak sa obyvateľom postihnutých miest a obcí nedostane včas pomoc, túto zimu v Bosne zahynie od hladu a zimy 400 000 ľudí. Tlačový tajomník Vysokého komisára pre utečencov v Belehrade povedal, že konvoj s potravinami smeruje do Zepy a že do cieľa príde najneskôr zajtra. Americkí námorníci zastrelili dnes Somálčana, ktorý ich ohrozoval samopalom po tom, čo ostreľovači zabili amerického vojaka a poranili námorného zdravotníka.
Námorníci hľadali zbranie patriace bojujúcim gangom a banditom. Po útoku na vojaka zvýšili americké jednotky pohotovosť pri letisku. Neskôr Somálčania vystrelili na amerického vojaka a zranili ho na hrudi. Námorný dôstojník Michael Hagee na tlačovej konferencii vyhlásil, že tieto straty nebudú mať za následok zmenu vo vojenských operáciách. Premiéry vlád Ruska a Ukrajiny Viktor Černomyrdin a Leonid Kučma začali dnes v Moskve rokovať o vzájomných hospodárskych vzťahoch. Podľa agentúry Interfax sa zajtra majú stretnúť aj prezidenti Ruska a Ukrajiny Boris Jelcin a Leonid Kravčuk. Premiéry majú dohodnúť podmienky spolupráce oboch krajín v oblasti atomovej energie a dodávky ruskej ropy Ukrajine. Bude sa hovoriť aj o podiele oboch krajín na splácaní zahraničných dlhov bývalého Sovietskeho zväzu. Silná búrka, ktorá v noci na dnes zasiahla severné pobrežie Baltického mora, bola príčinou námorného nešťastia asi 15 námorných míľ od Rujany. So 60 pasažiermi na palube sa tu potopil poľský trajekt Jan Heverius. Najmenej 32 ľudí pri nešťastí zahynulo, ale predpokladá sa, že počet obetí sa zvýši. Pri záchrannej akcii, na ktorej sa zúčastňujú nemecké a dánske týmy, sa z ľadovej vody zatiaľ podarilo vyloviť 6 osôb, z ktorých 3 boli v kritickom stave. Šance ostatných na prežitie sú podľa expertov minimálne. Raketoplán Endeavour splnil svoju hlavnú úlohu 6 hodín po tom, čo dosiahol výšku svojej obežnej dráhy 35 880 km. Prenosová a komunikačná družica, ktorá stojí $200 miliónov, bude slúžiť spojeniu s kontrolným stanovištem v Houstone. Váži 2,5 tony a na obežnú dráhu ju uviedla pomocná raketa. 6-dňový let je prvým tohtoročným letom raketoplánu a tretím letom Endeavouru. Dvaja z kozmonautov v nedeľu podniknú malú prechádzku vo vesmíre, aby si vyskúšali podmienky, v ktorých sa bude stavať trvalá vesmírna stanica v roku 1996. Sieť družíc, akú uviedli na obežnú dráhu, by mala rozšíriť možnosť spojenia so základňou až na 85% času jedného obehu okolo Zeme. Doteraz mohli kozmonauti komunikovať so Zemou iba vtedy, ak leteli nad pozemnými sledovacími stanicami. O koncepcii legislatívnej politiky slovenskej vlády a Národnej rady Slovenskej republiky na rok 1993 rokuje dnes v Trenčianskych Tepliciach komisia expertov pod vedením predsedu parlamentu Ivana Gašparoviča a premiéra Slovenskej republiky Vladimíra Mečiara. Podľa informácií, ktoré poskytla tlačovej agentúre Slovenskej republiky riaditeľka kancelárie predsedu vlády Slovenskej republiky Anna Naďová, sú na rokovaní prítomní aj prvý podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky Peter Weiss, predseda ústavnoprávneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky Milan Sečánsky a ministerka spravodlivosti Slovenskej republiky Katarína Tótová. Komisia, v ktorej pracujú poprední odborníci na legislatívu Právnickej fakulty Univerzity Komenského a Ústavu štátu a práva Slovenskej akadémie vied, posúdi priority v časovom prijímaní zákonov v samotnej Slovenskej republike. Odborový zväz KOVO, ktorý zastupuje mnohotisícovú členskú základňu odborárov, dnes odovzdal Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre petície, právnu ochranu a bezpečnosť svoju petíciu. Obsahom je podanie sťažnosti na konanie vlády Slovenskej republiky, hlavne pre mnohé reštriktívne opatrenia smerujúce do sociálnej oblasti s vážnymi ekonomickými dopadmi na životnú úroveň občanov. Poukázali predovšetkým na zrušenie robotníckych cestovných lístkov na železnici, zvýšenie cien energií, obmedzenie vyplácania štátneho vyrovnávacieho príspevku a rodinných prídavkov, posledný návrh zákona o štátnom rozpočte na budúci rok a zrušenie vyhlášky o tvorbe a použití Fondu kultúrnych a sociálnych potrieb. Poslanci prisľúbili, že sa budú petíciou zaoberať na ďalšom zasadnutí Národnej rady a budú hľadať vzájomný konsenzus s odborármi. Ak politická strana postaví kandidáta na post prezidenta, jasne dáva najavo, že chce určitým spôsobom osloviť svoj národ i okolitý svet. Jeho osoba totiž prezentuje ideály a vlastnosti jej najbližšie. Týmito slovami dnes na tlačovej besede kresťansko-demokratického hnutia uviedol kandidáta na prezidentské kreslo jeho podpredseda Ivan Šimko. Je ním doktor Anton Neuwirth, teraz poslanec slovenského parlamentu za KDH. Anton Neuwirth má 72 rokov a žije v Bojniciach. Slovenská televízia využila, hoci ešte neoverenú informáciu, a v utorok zastihla Antona Neuwirtha na Hrade, kde predsedal výboru pre zdravotníctvo a sociálne veci pri Národnej rade Slovenskej republiky.
budete kandidovať na tento post, teda v prípade, že vás KDH navrhne, aj napriek tomu, že KDH v parlamente pri schvaľovaní deklarácie o zvrchovanosti Slovenskej republiky i pri schvaľovaní Slovenskej ústavy bolo proti týmto dokumentom? Ja myslím, že tú otázku ste trošku rozšírili. KDH, kandidatúra sa týka mojej osoby a ja by som si dovolil poukázať na jednu vec, že keď sa hlasilo o deklarácii, tak moja odpoveď znela proti predloženej deklarácii. Som distinguoval všeobecné vyhlásenie od vyhlásenia určitou formou za určité okolnosti. Čiže nešlo z mojej strany o zásadné odmietnutie samostatnosti a zvrchovanosti slovenského národa, jeho štátoprávneho jaksi usporiadania, ktoré vyplýva z prirodzeného poriadku veci. Na druhej strane spomínate tiež tú ústavu. Tam to už bolo celkom jednoznačné, lebo potom spolu aj s ostatnými poslancami sme hovorili a používali formuláciu, že sme proti predloženému návrhu ústavy. Nie proti slovenskej ústave. Pripustíme teda fakt, že budete kandidovať. Čo myslíte, akú šancu v súčasnom zložení parlamentu alebo teda Národnej rady Slovenskej republiky má opozičný poslanec? Ja myslím, že voľba prezidenta nezávisí od pozície v vládnom zoskupení alebo v opozícii. Ide skôr o osobnostné kvality, ktoré tento post vyžaduje. A ten sa môže takisto vyskytnúť u vládneho, ako aj u nevládneho poslanca, respektíve kandidáta. Z ďalších informácií, ktoré odzneli na tlačovke, za zmienku stojí fakt, že poslanecký klub kresťansko-demokratického hnutia v parlamente nepodporuje snahy HZDS a SNS vyvolať nový poslanecký sľub vernosti Slovenskej republike. Slovenská národná strana podľa jej podpredsedu Antona Hrnku podporuje snahu poslaneckej prísahy vernosti Novej Slovenskej republike. Podľa predsedu tejto parlamentnej strany Ľudovita Černáka sa sľuby z Trenčianskych Teplíc, ktoré v decembri dal Vladimír Mečiar ostatným parlamentným silám, plnia. Nepoznám návrhy konkrétne druhých politických strán. Pokiaľ ja pracujem v hospodárskych orgánoch vlády, tak návrhy, ktoré predložili, konkrétne myslím z KDH na pána Dzurindu a Tahyho, z OSDL na pána Košnára, boli akceptované. A fakt sú to odborníci, ktorí dokážu zložiť politické tričko a spolupracovať v záujme veci. Slovenskú televíziu zaujímalo, či bude Slovenská národná strana ochotná v prezidentských voľbách podporovať aj iného kandidáta na tento post. V prípade neúspechu Jozefa Prokeša. Ja som už povedal na začiatku a znovu opakujem. Náš kandidát je Jozef Prokeš, ten je pre nás priateľný. V centre pozornosti politických strán a hnutí je i v Českej republike voľba prezidenta. Pražskí kolegovia nám poskytli jeden z názorov. K dalším možným kandidátům na prezidenta se dnes na tiskové konferenci vyjádřil zástupce Občanské demokratické strany jednoznačně. O jiném kandidátovi vedení ODS nejednalo a termín, kdy ODS svého kandidáta oficiálně oznámí, bude tím termínem, který vedení ODS a poslanecký klub uzná za nejvhodnější. A ten termín není dnes. Jinak podle místopředsedy Čermáka je u nás nyní více lidí, kteří by byli schopni prezidentský úřad zastávat. Občanská demokratická strana ví nejméně o 4 až 5. Pan Stráský jistě je člověk, který by mohl kandidovat na funkci prezidenta a určitě by nebyl špatným prezidentem, jako si myslím, že by byli někteří jiní, kteří velice usilují o zvolení do této funkce. Dnes ráno sa v Rajke stretla skupina slovenských odborníkov, ktorá sa venuje problematike Dunaja s maďarskou delegáciou. Spoločne s pozorovateľmi z Európskeho spoločenstva sa vybrali na stavenisko prehradenia Dunaja medzi Čuňovom a Hanuliakovom. Na mieste si prezreli výsledky vyčíňania povodne.
Napriek škodám, ktoré rozbúrený Dunaj spôsobil, možno sa mu aj poďakovať. Naši odborníci mohli totiž hosťom názorne demonštrovať, čoho je schopný. Vlastne, aby sme boli k Dunaju spravodliví. Povedzme otvorene. Škody nastali preto, lebo sme nestihli dokončiť hať v záplavovom území. A tento fakt možno jednoznačne pripísať prieťahom v rokovaniach o výstavbe vodných diel na Dunaji. Úplne čitateľne sa po tento nedostatok podpisuje maďarská strana. Ako na krátkom popoludňajšom stretnutí s novinármi uviedol vedúci slovenskej delegácie a splnomocnenec slovenskej vlády pre výstavbu a prevádzku sústavy vodných diel Gabčíkovo Nagymaros Dominik Kocinger, hať sme museli dať do prevádzky v provizornom stave bez opevnenia príslušných častí. Maďarská a slovenská strana v prítomnosti zástupcov Komisie Európskeho spoločenstva posúdila opatrenia, aby sa následné škody neopakovali. Cieľom je tiež vykonzultovať si otázky dočasného režimu. Mal by byť súčasťou špeciálnej dohody. Spoločne by ju predložili Medzinárodnému súdnemu dvoru v Hágu. Názory oboch strán sú však diametrálne odlišné a ako tiež prezradil novinárom pán Kocinger, maďarskú stranu naše predstavy stále šokujú. V tomto šoku je, zdá sa, aj dnes v Bratislave. Ústavnoprávny výbor Národnej rady Slovenskej republiky neschválil počas druhého rokovacieho dňa v Bratislave návrh skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na vydanie ústavného zákona o dočasnej snemovni Národnej rady Slovenskej republiky. Za návrh nehlasoval ani jeden z prítomných poslancov. Najviac času venovali poslanci vládnemu návrhu zákona Národnej rady Slovenskej republiky o štátnych štatistických zisťovaniach vykonávaných u obyvateľstva. Ako dnes v Prešove na stretnutí s primátormi miest, starostami obcí a vedúcimi pracovníkmi úradov štátnej správy uviedol minister zdravotníctva Slovenskej republiky William Soboňa, prevedenie časti zdravotníckych zariadení do majetku obcí by mohlo byť jedným z radikálnych opatrení smerujúcich k ozdraveniu slovenského zdravotníctva. Ministerstvo je ochotné podporiť najzaujímavejšie projekty aj finančne, ale iniciatíva by mala prísť práve zo strany obcí a miest. Na stretnutí sa hovorilo aj o ďalších aktuálnych problémoch tohto rezortu v podmienkach samostatnej Slovenskej republiky. Pretrvávajúce nedostatky v distribúcii liekov pomôže definitívne vyriešiť pripravovaná privatizácia lekární, a teda konkurenčné obchodné prostredie. Veľkodistribútori liekov sa musia riadiť pravidlami, ktoré určilo ministerstvo, inak by mohli prísť o licencie. Samozrejme, najlepšou pomocou by bolo zlepšenie celej ekonomickej situácie Slovenska, lebo silné zdravotníctvo pri slabej ekonomike existovať nemôže. Dnešné dvojhodinové stretnutie primátorov a starostov Prešovského okresu s ministrom zdravotníctva Williamom Soboňom bolo ďalšou príležitosťou hovoriť o problémoch obcí a miest s najvyššími predstaviteľmi štátu. V Prešove tieto stretnutia získavajú tradíciu a aktívne ovplyvňujú prácu miestnych samospráv. Vládnym návrhom zákona o poľovníctve a o hospodárení v lesoch a štátnej správe lesného hospodárstva zaoberal sa dnes v Bratislave výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre poľnohospodárstvo, lesné a vodné hospodárstvo. Z dôvodovej správy, ktorú predložilo ministerstvo pôdohospodárstva Slovenskej republiky, okrem iného vyplýva, že opätovné spojenie práva poľovníctva s pozemkovým vlastníctvom sa nevyhnutne prejaví vo vplyve vlastníkov na správe a využití poľovných revírov. Na druhej strane rozdrobenosť pozemkového vlastníctva, značný rozsah tzv. Nedoložených právnych vzťahov a ešte plynulá lehota na uplynutie reštitučných nárokov naznačujú, že v živote bude tento proces len postupný. V opustených priestoroch starej východnej šachty v Handlovej vznikol v rámci útlmového programu baníctva perspektívny nový závod výroba kovového nábytku. K zrodu nového výrobného odvetvia na Hornom Ponitri pomohla 105 miliónová dotácia vlády Slovenskej republiky. Závod je vybavený špičkovým technologickým zariadením z Talianska a Dánska. Kovový všestranne použiteľný nábytok je určený pre potreby peňažných ústavov, bank, podnikov a firiem. Je nehorľavý a oproti klasickému kancelárskému nábytku z dreva má dlhšiu životnosť a cenovo je dostupnejší. Podľa prieskumu trhu je o kovový nábytok veľký záujem nielen u nás doma, ale aj v zahraničí. Nový štátny podnik v Handlovej poskytne prácu 80 ľuďom, prevažne z banského odvetvia. Kiež by sa tieto lesy opäť vrátili mestu, ako to bolo pred 50. rokom. Mali by sme z toho väčší užitok my, Ružomberčania, a nie iba štát.
Želanie viacerých obyvateľov Ružomberka sa stalo skutočnosťou. Koncom minulého roka prebral mestský úrad od Severoslovenských štátnych lesov Žilina 6884 hektárov lesných pozemkov. 1. januára tohto roku začal ako jeden z prvých na Slovensku pracovať mestský podnik lesov ako príspevková organizácia mestského úradu. Aké výhody budú mať Ružomberčania z toho, že lesy už patria pod správu mesta? Myslím si, že o niečo väčšie ako predtým. Predpokladajme, že po zabehnutí výroby získame nejaké prostriedky do mestskej pokladne, ktoré sa vrátia obyvateľom mesta v rôznej forme naspäť. To asi bude tých finančných prostriedkov na tento rok, koľko predpokladáte? Je to dosť ťažké predpokladať v dnešnej forme, keď začíname, ale rátam, že to bude niečo cez 1 000 000 korún. Ďalej je tu forma, je tu možnosť vyrobiť si v rámci samovýroby palivové drevo, takisto aj tzv. Stavebné drevo gulačinu a potom sa budem podieľať na dokončení lesoparku, čím vznikne ďalšia možnosť rekreácie pre obyvateľov mesta. Keďže lesy dostali bez zbytočných prieťahov a vo vzornom poriadku, môže mestský lesný podnik rátať s takýmto ziskom, a to z ťažby 7000 metrov kubických dreva. Vo svojej činnosti budú uplatňovať dodávateľský spôsob výroby, teda práce v lese pri ťažbe, približovaní a odvoze dreva budú zadávať súkromným podnikateľom. Perspektívne uvažujú so spracovaním získaného dreva na hotové výrobky s vybudovaním vlastného manipulačného skladu a mestskej píly. A konkurovať tak súkromným majiteľom lesov i štátnym lesom. Medzi desiatkami denníkov, ktoré si môžete kúpiť každý deň, sa objavil nový. Redaktori, ktorí odišli z periodika Smena, založili nový denník s týždennou prílohou. Volá sa Smena a dnes vyšiel prvý raz. Vyšlo hneď rozšírené číslo Smena nedeľu. 60-tisícový náklad podľa našich informácií hneď vypredali. Staronovým kolegom želáme veľa úspechov, málo novinárskych kačíc a ich čitateľom čo najobjektívnejšie informácie. Uplynuli práve 4 roky, ako sa v divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove začala rekonštrukcia budovy. Dnes herci nastúpili na rozšírenú scénu, diváci zasadli do obnoveného hľadiska. Modernizáciou prešiel aj svetelný park a ďalšia javisková technika, vynovené sú nástropné maľby. 4 roky čakali divadelníci na túto slávnostnú chvíľu a súčasne i na prvé uvedenie rusínskeho autora, po ktorom divadlo pred časom pomenovali. Touto hrou je inscenácia Dobrodenie je viac ako bohatstvo. Otáznik na konci názvu je pochybovaním súčasníkov o platnosti myšlienky z čias Alexandra Duchnoviča. Hra je súčasne akýmsi apelom, aby si ľudia uvedomili svoje korene. Členovia divadla ju naštudovali pod režijným vedením Jaroslava Sisáka. Slávnosť pri príležitosti otvorenia zrekonštruovaného divadla pokračuje na scéne zajtra celosúborovým programom Pulzu a v sobotu ďalšou premiérou hry Michaila Starického Za dvoma zajacmi. Prvé vydanie aktualít sa pomaly končí. My vám ďakujeme za pozornosť. Dovidenia zajtra.